Ahojte ľudia, tu je Homo Kokot. Dnešné video bude tá sľúbená Q&A, ale chcem ešte povedať zo pár vecí. Saitir, ďakujem. Urobil som o tebe video, kde som bol trochu na tvojej strane, no na konci som ťa aj tak zdrbal. Dobre, bez ďalšieho zdržiavania, poďme na to. Otázka číslo 1. Koľko bielidla vypiješ za deň? 287 326. A to nie je vtip. Koľko máš prstov na pravej nohe? 17. Get wrecked! Jakou barvu má tvoje kočka? Farba mojej mačky je... Weed. Oniš si, keď pozeráš macka pú... Áno. Prečo máš taký divný hlas? Hlas mám taký, pretože každé ráno mám na raňajky vypražený penis. Prečo dýchaš náš drahocenný kyslík? Mňa sa len tak ľahko nezbavíš. Takže toto bude koniec dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, dajte dislike. Ak nie, dajte weed. Tak či inak, teraz sa idem vypariť na ďalších 10 rokov. Dovidenia.